Ministerka uznažuje, že podá demisiu, vzhľadom na to, že pani Jankovská chce ísť do súdnej rady? Pani ministerka vyslovila, že je to vážny problém pre ňu, je to určitý akt nedôvery voči jej osobe. Zatiaľ nie je o žiadnej abdikácii, ako konkrétne reč, lebo voľbe ešte neprišlo, ale je to o osobnom rozhodnutí pani ministerky, že to takto postavila. Ona si musí určiť, že čo vie ešte, zmeniť, alebo čo nie. Je to problém, táto nominácia je problém. Ja by som bol veľmi rád, keby že táto nominácia prebehne tak, že je konsenzus u všetkých političných strán. Čiže budeme rokovať. Stojíte si v tomto bode za svojou ministerkou? Určite stojíme. Keď nejaký člen vlády, to je zodpovedá za nejaký rezort, má nejaké výhrady voči nejakej nominácii, tak potom sa musí rokovať. Do akej miery stojíte? Pokiaľ ona odíde z vlády aj Most Híd? To je veľmi predčasná otázka. Ešte zďaleka nie sme tam. Rokuje sa ako pri každom takomto bode. Hovorím, že ešte raz hovorím, že koaličné vládnutie práve v tejto koalícii nie je ľahké. Musíme nachádzať kompromisy aj v takých veciach, ako je riaditeľ. A je to pre vás zásadný problém? Je tu zásadný problém predovšetkým pre ministerku. Mne sa tiež niektoré iné nominácie nepozdávali. Nie som rád, že nemáme kompromis na kandidáta na riaditeľa RTVS. A je možné, že podporíte pána Reznika na poste šéfa RTVS výmenou za to, že Smer zase nepodporí pani Jankovskú? Je to nemožné. Je to nemožné, nie. To sa nedá, to neprichádza do úlohy. My takéto veci ani náznakov, ani nás to nenapadlo. Nikto. Významný signál, že tu politici ste vážne, by mohli byť veľmi